dnešného videjka. V dnešnom videjku ideme hrať Brawl Stars. Ako vidíte, trošku som pokročil v tých trofejách. Keď som naposledy natočil video o Puškovenciho, tak som išiel na tieto trofika. Bol som za týmito 8961 asi. Teraz som sa už trošku posunul, ľudia. Trošku. Dneska máme len takú chill hru. Nejdeme nič. Skúsil by som možno, nejdeme nič ani pušovať. Skúsil by som len takých 14200 trofí. To len tak, aj keď sa nám to nepodarí v pohode. No a my tu máme Klenciho. Na posledné video som mal ani 300 trofí. Trošku som za ňou hral. A my si povieme dneska aj novinky o Bravo. Kámo, my tu máme. My tu máme aj hlasovanie, ľudia. Za megaboxy. Nice, kámo, máme to na 50/50. Nice, kámo. Ak ste nezískali megaboxy, tak je to veľká chyba. Je to 50/50, a keď je na 50/50, tak sme mali dostať takú odmenu. Neviem presne už čo. Kámo, ľudia, pozrite sa toto. Za 3 hodiny a 22 minút. To bude akurát, pozriem koľko je hodín. A my máme 15:37, keď to točím. Takže od akej 7. Neviem presne, 6. Nie, 7. O 7 hodine by to malo byť, tak nezabudni, stihnite to. Mal by byť oznámený, vidíte, tu na to máme. Hlasujte, choďte do Bravo a hlasujte. 42 startov, 7 megaboxov. Ja som hlasoval za megaboxy, podľa mňa to je výhodnejšie. A my tu máme, tu vidíte, už iba kúsok a máme tu. Za chvíľku je Brawl Talk, kámo. A pridajú nového. A my si povieme dneska aj, čo by malo byť so spoluprácou. Mali by pridať nového brawlera. Či ako sa volá, presne neviem. No a mali by pridať aj SpongeBoba. Mala by byť spolupráca so SpongeBobom. Za koľko nám vôbec končí Brawl Stars? Za necelých 12 dní. OK. A Megapik začína. Ľudia, ak chcete videa z Megapiku, tak zanechajte odber, like a zvoneček. Aby vám neprišlo ďalšie nové videá. Tak a my ideme na to. Tak už som získam aj Ember. Na kam. Mám už aj tie skiny na to Sandy. Tak koho si ideme zahrať. Ako vidíte, pušnul som si takých brawlerov na 500 trofí. Ja by som možno skúsil Griffa alebo Mortisa. To myslím, že by išlo. Tak skúsime toho Griffa. Takže nezabudnite hlasovať a pozrite sa na Brawl Talk. Ja možno z toho vydám aj videjko, to ešte neviem. A my ideme hrať. Kamu chýba mi 42 trofí. To nie je tak ťažké, si myslím. Hádam to hitneme. Nemôžem prehrávať, lebo budem mať také nervy. Ja neviem, a kebyže chcete si so mnou aj takedy zahrať, tak napíšte do komentu. Máme 5 bedien, ja mám 5 bedien. Tyjo, to je. Neznášam kita. Ako chcel by som, nechcel. Také zúfračím mňa to. Je najotravnejšie na svete. Kamu sa teším, kedy budem mať Ember. Nice, pekný kill. Mám ďalší kill, pekne. Dnes je to showdown. Tu
Ma stále hituje, vole. Áno, nice. Dal som aj do skillov. Nice, kámo. Možno ešte v dnešnom videjku 2 kg a získame star drop. Nice. V dnešnom videjku by som... Questy mám ešte toto. OK. 2 kg. Dúfam, že mi ešte v dnešnom videjku vpadne taký brawler. Kámo, ja som mal taký lak, že mne za 3 dní padli možno 4 brawlery na tento účet. A teraz posledné dni mi nepadá vôbec nič. A ja to nechápem. A mega ma to štve. Kam ja idem po tie, ty bež po tie. Kam Griv je celkom OP. Nice. 4 bedne na spawn. Aj. Kámo, tá Piper dáva damage ako. To nie je normálne, kámo. No nie je normálne, aký dáva Piper damage, podľa mňa. To real nie je normálne. Nice. Posledný kill. A mám to, star dropu. Poďte, haló. Super, poďte na Edgar, kámo, musím dať jeden kill. Na to fráš. Ne, kámo. Poďme ukazový. Nice. Plus 8 trofí. Nice, posledných 25 trofí. No ľudia, prepáčte, že som 2 týždne nevydal videjko. Kámo, posledných pár trofí, musíme to dať. Ak nie, tak sa naštvem. Ak nič ešte ma teraz napadlo, môžeme si povedať teórie, kto by mohol byť kto zo SpongeBoba. Je to tak, že Ash by mohol byť SpongeBob. To je to dosť možné. Ash je, že SpongeBob. Potom Sepiak, to je tá chobotnica, by mohla byť Willow. To je málo pravdepodobné. To je mega málo pravdepodobné. Tam všimli ste si, že vlastne on kričí money. Ja nie. Iba teraz. Kam nájsť 10-kový El Primo. Genialita čisto. Tam nechcem tak. Neviem, či som dal vôbec kill už. Musím dať kill. Nie. Tá Piper zdechne, kámo. Ja som nedal kill. Ne. Posledných 25 trofí, kámo, mne sa to vôbec nechce, popravde. Aj. Typek netušil, že som na blízko. Že som mega silný na blízko. No super, ale Mortis je...
Nebude lagovať, kamarát. Si idem pobegnú. A už sa neboj, hej? Keď máš frenda. Tak to je nubák. Kempy, a to keď má frenda, tak ide. To je noob, ľudia. Píšte noob do komentu. Kamo, nechod na toho kita hlavne. Najviac ťa prosím, nechod na kita. To sa mega nevyplatí. Kebyže tu je kit, tak sa fakt naštvem. Máme stred nice. Je tu Shelly, ľudia, máme tu Shelly. A vlastne som nedopovedal, že táto mi mohla byť cepiak. Pán Krabs by mohol... Ja zase nedám kill. Ne. Ja nedám kill. Ne. Mám kill? 2 kill. Kamo, ja som dal 2 killy. Real. Nice, máme to. Hypnotizujeme tú Stardropu. Hypnotizujeme ju. Padne nám brawler. Teraz sa musíme pozerať do očí a hypnotizujte ju. No nemusí nám padnúť brawler. Makaj. Supercell. Neštvite ma. Kámo, to nič nebude. No aspoň super. Kámo. Why? Ne, kámo. Ne. Čo sa stalo? My máme niekoho, kámo, ne. Ono sa stalo. Kámo, my toto ne. Kámo, ja som si spomenul. My, ak budeme mať 50/50, tak budeme mať asi 100 Stardrop. Ľudia, ne. Tak v tomto videjku to aj dáme opening. Kámo, mega veľký opening. A musí nám padnúť aspoň jeden brawler. Why? Pochopili ste to, alebo ja nie? Ak si myslíte, že to bolo toto, tak to som už mal dávno splnené. To bolo jedna Stardrop? Ne, kamo. To bolo asi viac Stardrop. Ale s kým to idem pušnúť? Už ma nebaví tento. Kamo idem skúsiť asi Rick, kamo. Kamo, lebo aj Byron by mohol byť celkom. Ale ideme Berryho. Kamo, ja som sa už tak natešil. Kamo, ale to bolo možno. Ak budete mať ľudia, ja si myslím, že ak budete mať, že keď budete mať, že tento quest za 50 kg dostanete Stardrop, tak to nie je 1 Stardrop, a to je 5 Stardrop. Asi. Najväčšia pravdepodobnosť je to je 5 Stardrop. Ľudia, chcel by som natočiť aj svoj prvý live stream, len mne to nemôžem. Musíme dať pade odberateľov, takže makáme ľudia, dáme to. My sme dobrá komunita, musíme to dať. Sme mega dobrá komunita. Musíme to dať, ľudia. Dúfam, že mi budete veriť. Dám ťa kill pekne. Perie OP. Tento kid je tiež dobrý, ne? Počkám za bum. Pekne. Tu bude. Česi. Nice, pekne to. Ja. Tak ešte dal emotkám. Nice. Pekne. Kamo, ideme spolu? Či chceš, či nechceš? Nice, pekne. Dneska možno ešte Stardrop jedna. Tu sme dostali 106. Ne, možno dneska ešte Stardrop. Ne, kámo. Dneska ešte možno Stardrop, ľudia. Poďme, kámo. Musíme dať ešte jeden Stardrop a z toho mi musí padnúť brawler. Plus, kámo. Kámo, musíte podporovať. Ja som to vedel, kámo. By ste to nepodporovali.
Takže musíte ľudia, aby mi padol brawler a bude lepšie pushy. Bude lepší push. To frasa. Ne. To frasa. Sme to minus 3. Nedalo mi to 6. 17 trofí. No takou sme dneska ešte nehrali, kámo. Skúsme rosul. Skúsme to rosul, kámo. Kámo, zase nie sú brawlery, hráči. No konečne. Ja som už bol taký natešený, keď bolo tých 5 startov, kámo. Prečo to nemalo byť to? Ja mám 3 rosy so mnou, nice. Rosa je vláka opäť, či dostal taký, neviem čo, vylepšenie také, alebo ja neviem. Nechoďte na mňa, ja ich neznášam. Padaj. Vypadni. Hehehehe. Ono frasa. Ne, kam? Ja už neviem kam. Rio kámo. Keď mi nechám ešte Mortisa, kámo. Skúsme to s ním. Ďalej. Počkaj, ešte mi iba jednu vec za 15 000 je Mythic Startup, či... Hej, nice. Tam mi prípadne brawler. Ale kým získam 15 000, to bude možno ešte 5 dní, ja neviem. Každý deň by som chcel ísť 200 trofí. Takže podľa toho by som to mal dokázať. Za 5 dní. Možno na kraj mapy na dole úplne. Poď po tu, ja idem po tu. Nice, máme 2 bedne. Kamo, to sú 3 bedne, nice. Tu ja sa bojím, že tu takto bude čakať. Je to mega možné. Ne, kámo. Ja som kamarát, mňa nechajte. Los, vy tyrani jedný. Krivý, bebe. Ok, padám. Hajte ma. Aha, ja sa idem počkať. Nice, kámo. Teraz keď sa spawne frame, tak ich zabije. Aha. Nekam on sa ide točiť. Ale ja nie som močka. Ja nikdy nebudem močka, kámo. Kámo, veď netímuj. Kámo, netímuj. Nájde to top 2. Nevadí, top 2 je v poho. Už si ľudia mysleli, že budem tímovať? Ne. Toto tímovať sa nebude. Takto ich ofíkať je najlepšie. Tak máte jasný win. No, jasný win. Zabijete ich. Ja som nechcel dať 5 gadžetov, tak by som ich vybil obidvoch. Ale asi v dnešnom videjku to nedáme už. Aj. Takže teraz dáme ešte 2 duchové miesta za sebou, tak je to very nice. Dík. Udínaný. Frank a Pipika.
Nice, kámo. Nevadí, dám hit. No. Čel? Mám dáš nám tenka taký hluk. Bro. Kámo, jakže ju nedal, nádej. Som ho krásne nahitoval. Nevadí. Nice, kámo, nice. Ja som prečo nešiel s tým naným. Ne. 4 trofy ľudia. Musíme to dať. Ľudia, ak to dáme, tak musíte dať odber, like, aj zvoneček. A zvoneček to, aby vám neušli, aby ste neprešli žiadne nové videá. Kámo, to som nový youtuber HTF. Nice. 2 youtubery v jednom týme. Nehituj. Koťaku malej. To si ja sebe myslím. To sa pokazil. Vždycky pokazil. Kámo, ja neviem hrať vôbec. Nechod tam. Prosím, nechod tam. No, ukempíme to druhé miesto, plus. No, nechcem zase istotu. Prečo som nehral, kámo? Nice. Toho baza sa dosť bojím, kámo. Hit, ešte jeden. Pekne. Kámo, máme to, ľudia, máme to. Real, my to máme. Ne. Tam tu sú. Ne, my to máme. Ľudia, ďakujem za vašu podporu, že ste mi verili, že to nevadí. Kámo, poďme môže aj za to nevadí. Máme druhé miesto, vamos. Sergio Ramos. Vyskoč. Hop. Happy. A čo mám robiť, aké som to nechába? Nevadí. Hit. Kámo, tá Piper to hrotí mega. Kámo, však je dobrá ľudia, vyskoč. Ale ideš bazónu, nevadí. Bas to vypne. V pohode, kámo, Piper. Nice, kámo, máme 395. Kámo, máme nice, 200 coinov. Nice, máme 18 000. A my ideme na Starcrapu. Musí nám padnúť brawler. Super. Ne, kámo. Ja už som sa tak tešil. Nevadí. No. Takže ak chcete vidieť Mortisa Push na 500 trofí, alebo 14 500 trofí, tak zanechajte odber, like a zvoneček, aby vám neušli žiadne nové videá a ja sa s vami lúčim a cus.